Pápež Ján Pavol II pri blahorečení Božích služobníkov sestry Zdenky a biskupa Vasila Obku, mučeníkov komunizmu, viedril krásnu myšlienku. Kríž sa dotýka ľudskej zloby, je ako strom zasadený do zeme, ale zároveň poukazuje na Božiu dobrotu, dotýka sa neba. Kríž dokáže premeniť smrť na plnosť nádeje. Naše kancelárie sa žiaľ v mnohých kútoch a miestach sveta dotýkajú bolesti a utrpenia. Ale tým, že sú naplnené láskou, tým, že sú svedectvom o Božej dobrote, vertikálny horizont kríža premieňajú tieto skutočnosti na miesta Božej dobroty. Milí priatelia, drahí bratia a sestry, želám nám, aby Kristov kríž bol našim znamením vernosti Kristovej lásky, ktorý má moc premeniť aj ľudskú smrť, utrpenie a bolesť na miesto života.